Dobrý deň, vítajte v systéme Monitorovací systém pre reguláciu a štátny dohľad, kde sme už prihlásení. V tomto videu si ukážeme, ako importovať súbor vo formáte XML obsahujúci informácie o plánovanom pokrytí, konkrétne fixným a mobilným internetom. Po kliknutí na záložku Plánované pokrytie a ďalej na ikonu Vložiť sa dostávame k tvorbe samotného projektu, ktorý môžeme vytvoriť dvoma spôsobmi. V tom prvom vložíme nové údaje. To znamená, že pre nový projekt je potrebné zadať jeho názov, napríklad vo formáte mesiac, rok, zvolené územie, prípadne okres a technológia. Nakoľko sa jedná o plánované pokrytie, je nutné zadať aj plánovaný začiatok a plánovaný koniec, kedy bude dané pokrytie zrealizované. Okrem toho musíme zadať aj status projektu. Na výber máme 4 možnosti, a to zámer, projektová dokumentácia, povoľovací proces a realizácia. Pri druhom spôsobe pokračujeme v práci na uloženom rozpracovanom projekte, ktorý ďalej editujeme. My teraz zvolíme prvú možnosť. To znamená, že vytvárame úplne nový projekt. Po kliknutí na ikonu Vložiť sa dostávame do ďalšieho kroku, kde sa rozhodujeme, akým spôsobom údaje o fixnom a mobilnom internete zadávame. Ak zvolíme možnosť Zakresliť, budeme presmerovaní do mapového okna, určeného na zakresľovanie prvkov pokrytia. Druhou možnosťou je importovať údaje o plánovanom pokrytí, čo nám umožní vložiť XML súbor s údajmi o prvkoch pokrytia. My zvolíme druhú možnosť – importovať. Po kliknutí sa dostávame k poslednému kroku, kde priamo z nášho zariadenia vyberáme súbor, ktorý chceme importovať. Tento súbor už musí byť vyplnený podľa priloženej XSD schémy a musí obsahovať rovnaké informácie o plánovanom pokrytí, tak ako sme ich vyplňali pri zakresľovaní. To znamená, že daný XML súbor musí obsahovať technológiu, maximálnu rýchlosť sťahovania a odosielania, bežnú rýchlosť sťahovania a odosielania, triedu VHCN, ako aj vlastníctvo siete. Ak podnik poskytuje aj mobilný internet, priloží ďalší samostatný súbor vo formáte XML, obsahujúci informácie o mobilnej technológii, maximálnu rýchlosť sťahovania a odosielania, VHCN triedu, ako aj vlastníctvo siete. Tieto jednotlivé atribúty, ako aj ich číselníky a hodnoty pre fixný a mobilný internet, referenčný register adries, ako aj vrstvu rastrov pre celé územie Slovenskej republiky, poskytne úrad v pomocných, samostatne priložených súboroch, dostupných na oficiálnej webovej stránke úradu. Ak máme daný súbor zvolený a vybratý, jednoducho klikneme na tlačidlo Uložiť a odoslať. Samozrejme, môžeme nahrať naraz aj viac súborov. Tým sa daný projekt aj so súborom vo formáte XML úspešne uloží ako nový záznam. Ak štruktúra súboru vo formáte XML nie je v požadovanej forme, systém nás po kliknutí na tlačidlo Uložiť a odoslať automaticky informuje o chybe, prípadne, že zvolený XML súbor nie je validný. Úspešne odoslaný projekt nájdeme v záložke nahratých údajov, konkrétne v podzáložke Zoznam nahratých údajov. Ak klikneme na tento vytvorený projekt, zobrazia sa nám sprievodné informácie o projekte a nižšie aj samotná geografická oblasť, kde je plánované pokrytie, ako aj jeho atribúty a zoznam adresných bodov pri fixnom internete. Ak podnik poskytuje aj mobilný internet, vidíme zoznam rastrov, kde je plánované mobilné pokrytie. To je, čo sa týka importovania súborov obsahujúcich informácie o plánovanom pokrytí fixným a mobilným internetom všetko. Ďakujem za pozornosť.